No a preto toto sledujú ale havarijné systémy. Ako náhle tie parametre dosiahnu nejaké hranice bezpečnostnej únosnosti, vydá sa signál na nábeh havarijných systémov a potom už tie havarijné systémy zabezpečujú z havarijných nábehov dodávku kladiva pre aktívnu zónu rozlučiek neoddeliteľných častí do zóny studenú vodu, pozrie sa tá voda a cez tú dieru je naspäť do hermodónu. A receptočne začne tak sladičie bojky a vyťažná voda pre kladiva porušenie akékoľvek jadrovej bezpečnosti, to uviedli ľudia tohto stavu, a druhá vec, ukázalo sa neskôr, že aj ten jadrový reaktor, tento kanálový mal určité konstrukčné nedostatky. Pretože tam ten dutinový efekt, čo bol spojený, že tam sa vytváral para, ten dutinový efekt tam spôsoboval, potom prechádzal do blízka, u nás sú to dosť veľké kľúče a tam trošku, no, niečo má výhodu, niečo nevýhodu, no, to také síce miniatúrne, ale my ako chlapi máme radi také no, takže logie, a teraz keby bola veľká havária, tuto maximálna projektová havária na tejto pôvodnej elektrárne bola len 200. Toto je vlastne tretí blok jadrovej elektrárne V2. Vidíte, že už také sú tu trošku modernejšie tie informačné prvky, že aj tá kontrola aktívnej zóny, systém Scorpio je také modernejšie. Čo v poslednej dobe modernizujeme sú dvery. Vidíte, že na jednej turbíne sa nachádza ešte starý dver, to je stará turbína. Táto ešte nevyrába tých 250. Ale táto turbína už s tým novým dverom, čo sa tu objavuje, tak všetko nebezpečie, rýchlo závery zavreli, PSK už otvárajú, tam tie armatúry prešlo, áno. Vidíte, že PSK otvárajú regulačné ventily a tam vidíte, že už pôsobí reverse AO3 a tá AO3 vlastne čo robí? Čím ťahá? Pozrite sa, ťahá a vlastne zasúva čierstvu skupinu kartie, to znamená zasúva tú vodnú gravitáciu a vyčíženia požadované hodnoty výkony. Vtedy sa stane a rovno pribere funkciu RCS, že by sme si terminali AO1 a vidíte, že nekompromisne AO1 vypla napájanie všetkých tých pohonov, 37 kaziet sa vyplo napájanie a tie kazety vlastnou váhou cez ten pastrok a rebeňový tyč sa zasúvajú 20 až 30 cm rýchlosťou do zóny. Padajú.